Tak, zdravím vás, bratia, sestry, opäť pri budovaní cirkvi, trošku po takej dlhšej odmlke, dlhšie som sa neozval, nie že by som nemal čo povedať, ale je strašne veľa práce a tých tém je tak veľa, že nestíham ich nahrávať a nestíham ich vlastne spracovávať, pretože je okolo toho určitá práca. A dnes by som vás chcel poženať takou témou, ktorá je za mňa veľmi zaujímavá, je ako nebyť cudzí alebo nebuď cudzí v cirkvi. Byť cudzí znamená byť niekto, kto niekde nepatrí. Byť cudzí znamená byť niekto, kto je niekde, ale není doma. Není medzi svojimi a takzvané sa odsudzuje alebo je odsudzený od iných. Teda sú takí ľudia, ktorí sú v cirkvi, ale sú cudzí. A potom sú niektorí, ktorí aj sú synmi, ale stanú sa cudzími alebo naletia niekomu, kto je cudzí. A existuje taký krásny príbeh v Biblii v prísloví. Tvoríme si príslovie 7. kapitolu. Je tam príbeh o cudzej žene a o synovi. Počul som už nejaké výklady o tom synovi, ale chcel by som sa skôr venovať teraz tej žene. Takže otvor si prosím, ak máš Bibliu, príslove 7, 1. Môj synu, ostrihaj moje reči a moje prikázania schovaj u seba, ostrihaj moje prikázanie a žij a naučenie môjho zákona, ostrihaj ako zrenicu svojho oka. Privaž si ich na svoje prsty, napíš si ich na tabuľu svojho srdca. Povedz múdrosti, ty si moja sestra a známou priateľkou pomenuj rozumnosť. Teda na to, aby sa nestal cudzí, alebo aby si nenaletel cudziemu človeku, potrebuješ mať múdrosť a rozumnosť. 5. verš. Aby ťa chránili od cudzej ženy, od cudzozemky, ktorá lichotí svojimi hladkými rečami, lebo som vyzeral oknom svojho domu cez svoju mrežu. A videl som medzi hlúpimi, rozoznal som medzi synmi mládenca bez rozumu, ktorý išiel ulicou vedľa jej uhla, kráčal cestou k jej domu. Na mraku večernom dňa v hustej tme noci a mrákavy a hľa nejaká žena vyšla proti nemu v odeve smilnice opatrného srdca chytrého. Štebotná bola a opovážlivá, ktoré nohy nebývajú v jej dome. Hneď vonku pred domom, hneď na uliciach a pri každom uhle stroji úklady. A chopila sa ho a boskala ho, odvrhla stud a riekla mu. Pokojné obeti sú u mňa, dnes som splnila svoje sľuby, preto som ti vyšla v ústretí hľadajúc plne tvoj tvár a našla som ťa. Vystrala som svoju posteľ kobercami, pestrými rúchami z egyptských nití, napustila som svoju ložu mirhou, aloem a škoricou. Poď, opájajme sa ľúbosťou až do rána a kochajme sa v milovaní, lebo muž nie je doma, odišiel na ďalekú cestu. Vzal mešec peňazí so sebou, príde domov až na deň, keď sa bude mesiac plne. Naklonila ho svojim mnohým umením, zvabila ho hladkosťou svojich rtov. Išiel hneď za ňou, ako ide vôľ na zabitie, a ako blázon v putách, aby bol káznený. Až prenikla strela jeho jatra, ponáhľal sa, ako sa ponáhľa vtáča do osídla a nevie, že tam ide o jeho život. A tak teraz, synovia, počúvajte na mňa, pozrite ušima na reči mojich úst. Nech sa neuchyli tvoje srdce na jej cesty, a nebluď po jej chodníkoch, lebo je mnoho pobitých, ktorých porazila a mocných, ktorých všetkých povraždila. Jej dom je cestami do pekla, ktoré zostupujú do komôr smrti. Amen. Teda vidíme tu jednu ženu, ktorú Biblia nazýva, že je cudza alebo cudzozemka. Je to niekto, kto je cudzí, kto je niekde, má vzťah s nejakým synom alebo chytá nejakého syna, pretože máme tam cudziu ženu a máme tam syna. Syn predstavuje kresťana a cudzia žena, cudzozemka predstavuje niekoho cudzieho, kto sa vyskytne v cirkvi, ale v srdci je cudzí. Chcel by som vám dnes dať úplne krátkosti 10 znakov cudzieho, že aké znaky má, ak je niekto cudzí, alebo čo 10 vecí, ktoré by sme nemali robiť, aby sme sa nestali cudzí. Aby sme sa neodcudzili z cirkvi. Aby sme neodpadli z cirkvi. Aby sme sa nestratili. Aby sme nestratili spasenie. Prvý znak. 8. verš. Nebudem všetky verše rozoberať. A možno budem o tom kázať v cirkvi po konferencii. Takže 8. verš, ktorý išiel ulicou vedľa jej uhla a kráčal cestou k jej domu. Teda prvým znakom cudzieho je, že má svoju ulicu, má svoj uhol, svoj roh a má svoje miesto, kde chodí. A nie je to dobré miesto. Ak má nejaký kresťan nejaké miesto, kde chodieva a stretáva sa napríklad s ľuďmi zo sveta,
má obľúbenú partiu alebo kamarátov, ktorý neodpustil. Ja nevravím, že nemáš mať nejaké vzťahy s ľuďmi zo sveta a tak ďalej. Sme v práci, sme v kontakte s rôznymi ľuďmi, ale hovorím o špeciálnom mieste, kde chodievaš a stretávaš sa s ľuďmi, kde sa rozprávaš a kde vlastne žiješ taký svetský život. Je to ten roh, tá ulica, ten uhol. To miesto, kde chodievaš a nie je to dobré miesto a ty vieš, že nie je to dobré miesto. Ak máš takúto skupinu ľudí okolo seba, môže sa stať, že sa staneš cudzí. Odcudzíš sa tým, že neopúšťaš to miesto, ten roh ulice, tak ako táto cudzia žena. 9. verš. Na mraku večernom dňa v hustej tme noci a mrákavi. Cudzia žena väčšinou sa objaví v tme, v noci, v mrákave. To znamená, že syn, človek, ktorý je v cirkvi, stretne väčšinou cudzú ženu, ak má ťažkú životnú situáciu, ak je akurát tma, je mrakavá, jeho život prechádza krízou, vtedy sa objaví cudzia žena, vtedy sa objaví cudzí muž, ktorý príde na pomoc. Ale v podstate to nie je pomoc, ale smrť. Satan práve v ťažkých časoch ti pošle cudzú ženu alebo cudzieho muža, ktorý ti začne rozprávať krásne slova a namotávať ťa na nejaké veci. Cudzosť v kresťanovi sa prejavuje tak, že cez ťažké časy není v cirkvi. Hej, mrákavá tma není v cirkvi. Je niekde pri cudzej žene. A keď je dobré, vtedy je v cirkvi. Ak je niekto cudzí v srdci, nestretneš ho na modlitbách, nestretneš ho na skupinke, nestretneš ho na služobníkoch, nestretneš ho nikde, pretože je cudzí v srdci. Ale keď je guláš, keď sa varí guláš, alebo nejaká akcia, nejaká zábava, je v cirkvi prvý. Ak máš túto vlastnosť, je dosť možné, že sa za chvíľku staneš cudzím a odpadneš z cirkvi. Hovorím ti, nebuď cudzí. Nájdi si čas na modlitby, na skupinky, na školu, na služobníkov, na stretnutia, ktoré sú za účelom budovania cirkvi. Ďalšie, vyšla proti nemu v odeve smilnice. Cudzí sa oblieka a dá sa spoznať podľa oblečenia. Cudzí má svoje oblečenie. Nie je napísané, že bola smilnica, ale že sa oblekala ako smilnica. Nie je jedno, ako sa obliekaš v cirkvi. Kresťan sa obleká ako kresťan, cudzí sa obleká ako cudzí. A je to vidieť. Ak sa niekto napríklad obleká ako cudzí, neznamená to hneď, že je zlý, ale daj si pozor, aby si sa nestal tým, za akého sa oblekáš. Pretože to, čo si oblekáš, ťa nakoniec urobí tým, ako sa oblekáš. Poodhalené časti tela nepatria do cirkvi. Poodhalené prsia nepatria do cirkvi ani na poli, ani na polovicu. Ženy by mali chodiť oblečené cudne, slušne. Ženské prsia slúžia na dve veci. Na kojenie detí a na potešenie manžela. Tvoje prsia by nemali nikoho iného potešovať. Ani polovica tvojich prs, ani celé, ani nijak. Teda žena by sa mala obliekať cudne, mala byť zahalená a mala by svoje telo ukazovať iba svojmu mužovi. Teda neobliekajme sa ako smilníci, ale obliekajme sa ako kresťania. Neobliekajme sa ako cudzia žena, ako cudzinka, ako cudzozemka, ale obliekajme sa ako synovia a dcery, obliekajme sa slušne, tak ako sa patrí na dobrú, zdravú cirkev svetu. 11. verš. Štebotná bola a opovážlivá. Cudzí sa chová tak, že je opovážlivý, je štebotný, je hlučný, je taký drzý. Hej. Opovážlivý a drzý sa dá byť správaním, ale aj vzhľadom. Aj vzhľadom môžeš byť hlučný, môžeš byť opovážlivý. Ak niekto napríklad silou mocou chce upútať na seba pozornosť mužov, alebo žena chce upútať pozornosť mužov a muž chce upútať pozornosť žien, ja sa pýtam, prečo chceš byť cudzí? A cudzí chce priťahovať pozornosť na seba. Je štebotný a opovážlivý. Prosím ťa, nebuď štebotný a opovážlivý v cirkvi, buď syn, nebuď cudzí. Lebo keď sa takto budeš chovať, ľahko sa odcudzíš. Pokračujem. Ktorej nohy nebývajú v jej dome. Ak napríklad nejaký kresťan nikdy není doma, je to divné. Ak nejaká žena nikdy není doma, je to divné.
Ak sme na službách, slúžime Pánovi, chodíme na evangelizácie, to je služba Pánovi. Ale ak niekto je neustále behá hore dole, je to divné. Začína sa stávať cudzí. Hej, ak niekto neustále není doma, stále niekde je, niekde pobehuje, je to divné. Prečo nie je niekto doma? Napísané je v Božom slove, že Jakoba som miloval a Ezava som nenávidel. Jakob bol muž stánov a Ezav stále pobehoval niekde po poli na poľovačkách. Teda je dôležité, aby sme boli doma pri rodinách, aby sme sa starali o svoje rodiny, lebo ak to nebudeme robiť, staneme sa v cirkvi cudzími. Nebudeme synmi, ale budeme cudzí. Hneď vonku pred domom, hneď na uliciach a pri každom úhle strojí úklady. Ak niekto napríklad v cirkvi stále má nejaké nápady, nejaké úklady, od koho si požičam peniaze, koho ešte oklamem, koho ešte môžem využiť, ako môžem ešte zneužiť pastora, ako zneužijem tamtého brata, ako zneužijem tamtú sestru. Máš charakter cudzieho, si cudzí, nie si synom. Cudzí má takéto myšlienky, strojí, úklady, má veľa nápadov, ako niekoho oklamať, ako niekoho využiť, ako niekoho zneužiť. Prosím ťa, nerob to, a keď si sa úprimne obrátil, nerob to. Neprenášaj svoje staré zvyky do kresťanského života. Opieraj sa o Boha, nestaň sa cudzí. Ak budeš zneužívať bratov a sestry, staneš sa cudzím v cirkvi, odcudzíš sa. Ak si napožičiavaš peniaze a nebudeš vraciať, staneš sa cudzí. Chopila sa ho a boskala ho. Cudzí, ktorí majú v sebe ten charakter cudzieho, radi chytajú iných, dotýkajú sa iných ľudí. Chopia sa niekoho, zavesí sa na niekoho. Prosím ťa, ak si žena, nechytaj mužov, nerob dotyky, nedotýkaj sa ich, lebo sa odcudzíš. Ak nejaká žena v cirkvi má rada dotyky a chytá mužov, alebo muž chytá ženy, nerob to. To je charakter cudzieho. Buď synom, buď dcerou. Ak toto budeš robiť, môžeš sa ľahko stať, že sa odcudzíš v tej cirkvi. Za ďalšie, daj si pozor, aby si nebol na niekom príliš zavesený. Charakter cudzieho je sa na niekoho zavesiť, takým nezdravým vzťahom. Stále na niekom visí. A výsledok nakoniec toho je, že sa pohorší, sklame, nakoniec je dotknutý, zranený a odsúdzený v cirkvi a ide inde do iného zboru. Prečo? Lebo sa na niekoho zavesil, niekto ho zranil, ale vieš, keď sa budeš opierať o človeka, vždy sa zraníš. My sa máme opierať o Krista. 8. bod, pokračujem ďalej. Odvrhla stud a riekla mu. Teda ďalším divným znakom alebo znakom cudzosti je, ak napríklad žena alebo muž rozoberajú intimné veci s iným bratom alebo s inou sestrou. Žena by nemala rozoberať svoje intimné veci alebo súkromné veci s iným bratom. A muž by nemal rozoberať svoje manželstvo a svoje intimné veci so sestrou. Ak toto niekto robí, má charakter cudzieho. Ak toto robíš, je dosť možné, že časom sa odcudzíš v cirkvi a odpadneš od Pána. Ja neviem prečo, ale je to tak. Neodvrhuj stud, to znamená, že nevystavuj svojho manžela nejakej hanbe. Neodkrývaj intimné veci, neotváraj sa niekomu opačného pohlavia. Muž sa nemá otvárať žene úprimne, že a moja žena robí toto a môj muž je taký a taký a zdieľaš to proste s iným bratom alebo s inou sestrou. Sestry nech sa zdieľajú so sestrami a muži nech sa zdieľajú s mužmi. V intimných veciach a súkromných veciach môže sa brat zdieľiť bratovi, ale najlepšie zdieľanie si veci medzi sebou intimných je muž a žena, manžel s manželkou. To je najlepšie. Keď tam vieš to udržať, alebo s pastorom, dobre? Ale žena, sestra, ak si, prosím ťa, nemaj taký zvláštny, intimný vzťah s iným bratom, že my si tak rozumieme, my sa tak spolu zdôverujeme, veď to je môj brat. Blbosť. Začínaš sa cudziť. Ďalším znakom, 9. 14, verš 14. Pokojné obeti sú u mňa, dnes som splnila svoje sľuby. Teda cudzí, ktorý je v cirkvi, častokrát sa tvári duchovne, pretože vie, že syna alebo dceru nenachyta na svetské veci. Teda začne sa tváriť duchovne, že ja mám pokojné obeti, sú u mňa, dnes som splnila svoje sľuby, dávam desiatky, robím toto,
zo začiatku slúži, chodí, vraví, že nasleduje Ježiša, ale jeho cieľ není nasledovanie Ježiša, ale chytiť ďalšiu ženu. Alebo jej cieľom nie je nasledovať Ježiša, ale má za cieľ chytiť nejakého muža. Ale vnútri v srdci nie je kresťan, je odsudzená. Teda ak niekto sa len hrá a tvári duchovne a nie je naozaj duchovný, je cudzí. A keď budeš ty chodiť do cirkvi len za tým cieľom, aby si niekoho získal, niekoho chytil do vzťahu, pravdepodobne sa staneš cudzí. Ak ideš do cirkvi, choď v prvom rade za Bohom, aby si sa stal synom, aby si sa stal dcerou. To je najdôležitejšie. A keď budeš syn a dcera, vtedy Boh ti dá dobrého manželského partnera. Pokiaľ nebudeš synom a dcerou, tak ten vzťah nemá veľkú budúcnosť. 10. posledný bod. 21. Naklonila ho svojim mnohým umením, zvábila ho hladkosťou svojich rtov. Takže tu vidíme, že cudzí, ktorý je v cirkvi, klame. A klamstvo je jeden zo znakov, že niekto sa odsudzuje. Ak niekto klame v cirkvi, stáva sa z neho cudzinec, cudzozemec, pretože Boh je pravda. Ježiš je cesta, pravda a život. Svätý duch je duch pravdy. Ak niekto klame, stáva sa cudzozemcom. Nikdy nebudeš mať dobrý vzťah v cirkvi s ľuďmi, pokiaľ ich budeš klamať. Nikdy. Nedá sa s klamstvom vybudovať zdravý, dobrý a úprimný vzťah. Takže toľko na dnes. Verím, že vás to požehnalo, aj keď možno takto krátko a rýchlo. Verím, že vás to požehnalo a povzbudilo, ako odhaliť niekoho, kto je cudzí a nie naozaj s tým kresťanom, synom alebo dcérou, alebo čo nemáš robiť, ak nie si cudzí, ale si syn a dcera a máš nejaké zvyky zo starého života, ktoré ťa môžu odcudziť. Dobre? Takže neprenášaj si tie zvyky, aby sa nestal cudzím a daj pozor si na cudzích, na cudzie ženy, na cudzích mužov, na cudzozemcov. Takže nech vás Pán mocne požehná. Ak vás to žehná, môžete nám prispieť, podporiť nás. Na konci je QR kód, budeme veľmi vďační za každú vašu podporu. Šalom, pokoj. Premande Ježiš Týro, Svetoduchos, Ty desmanzorandre miro, nevo ci viver, Ty manzor deva miro. Ježiš tu džanes miro ilo, Ježiš,